Ďalší pokus. Tak, poď. Vav bod, kámo. Nice. Victory. Ja už som na expertovi a ľudia, ja som poriadne ani nezačal video. What? OK. Tak poď. Expert. Uvidíme, že či to je expert. OMG. Čo ma pozná? Dík. Zabin. Kámo, level hacker. Ako ma rozbije? Určite ma rozbije. Kámo, ten hacker je prasiasko Pepa. No, kámo, ja ho nemôžem hitnúť. OK, ľudia, tak hacker, kámo. Mne sa tak nechce ho porážať. Vidíte? Len sa trošku ďalej dostanem, kde ja nemôžem hitovať. A on už ma rozbije, ako keby som bol jeho žrádlo. Nemôže byť tak ťažký. Takže dobre. Nemôžem sa od neho ďalej držať. No, akurát som sa držal od neho ďalej. Proste nemám šancu, keď trošku pôjdem dozadu. OK. A ináč pekné Vianoce vám prajem, pekné sviatky. A aby ste všetci neboli sami za stolom. A užite si Vianoce. Aj Silvestra. Špeciál na Vianoce bude. Uvidíte, bude na Vianoce špeciál. Ale tento bot je tak ťažký poraziť. Ľudia, porazím ho. Ja to ak budem dovtedy, dokým ho neporazím. Tak poďte. Poď, Monkey. Kamo? To sa ho nedá hitnúť. Musím vyskočiť. Ľudia, ja skočím z miesta a už nemá šancu. Dobre, tak poďme. GG. Poď.